medaile sa baví už niekoľko dní celý internet a prezidentka Zuzana Čaputová to vidí podobne. Pozerám sa na to trošku s humorom a najmä teda na tom, aká veselá zábava vznikla okolo toho. Úplne sa neidentifikujem s tým vyobrazením, takže vlastne to beriem naozaj s nadhľadom. Viete čo, ani neviem vybrať úplne favorita toho humorného spracovania. Viaceré boli na vrátane toho nákupného vozíka, alebo také tie prirovnania, že ktorú teda tvár reálne to zobrazuje tá medaila. Braňo, môj si teda sa viac blíži, možno na prvú aj trochu viac ako... Je to milé, je to vtipné. Nezobrazuje to realitu, pretože ja som z toho nebola zronená, ale naozaj skôr ma to pobavilo, takže je to všetko v poriadku.